krásnu májovú sobotu, priatelia. Áno, je to tu. Je tu máj. Máj, lásky, čas. Prečo chcem spievať, keď je máj? Tak si spievaj. Nie, radšej to nikomu z vás neurobím, ale mám pre vás jednu veľmi dobrú informáciu. Dnes sa naozaj oplatí vydržať s nami až do konca, pretože na konci relácie nikoho odmeníme kosačkou. Áno, no a toto je naša dnešná ponuka. Teda, okrem tej kosačky na záver. Dnes Diana vykúzli nápoj z jarných výhonkov, vyrobíme spolu aj dekoratívnu policu, Klaudia poradí spôsob, ako darovať črepníkovú rastlinku, Jakub vysvetlí, čo s glejotokom na kôstkovinách a šperkárka Nina vytvorí recyklovaný strieborný prsteň. No a je tu prvý list a predpokladám, že bude o kosení. No ale hlavne to píše žena a počúvaj čo? No? Práca v záhrade je pre mňa veľkým relaxom. Zbožňujem starostlivosť o kríky, napríklad moje 2-metrové hebe. Wow. Ale aj kosenie trávnika 20-ročnou kosačkou. Mám aj náradie, imbusové kľúče, lebo počas kosenia sem tam niektoré koliesko odpadne. Robím si aj servis. Napriek ťahaniu dlhých káblov okolo domu kosím sama. Nepustím k tomu nikoho. V apríli začínam s prvým kosením v 2-týždňových intervaloch. Búrinku počas roka vyberám len ručne. Popri tom si vyrábam rôzne veci pre potešenie. Do záhonu, zvieratka, kvetináče a podobne. Ďakujem a zostávam s pozdravom Alena Vráblová z Dubnice nad Váhom. Wow, Alenka, ďakujeme veľmi pekne, teda šikula. Áno. No a šikovníčka od nás dostáva takúto krásnu knihu od našej spolupracovníčky Diany Mozolákovej, ktorá ju pre vás aj vlastnoručne podpísala. Gratulujeme. Diana, ahoj. Niečo mi tu chýba. Nie sú tu ani konáriky, ani púčiky. Zaobídeme sa bez nich. Zaobídeme sa, pretože sa dneska pozrieme na také prvé zelené rastliny, výhonky rastlín, ktoré sú veľmi výživné a pozrieme sa na nich trošku z inej stránky ako bežne. Dobre, tak prezrať, čo to tu máš? Ja by som sa pozeral práve na žihlavu, ktorá je úplne kráľovná základ divokej kuchyne, kozonohu hostcovú, to zase záhradkári poznajú, a lipkavec, to je jedna z najodolnejších rastlín, byliniek, ktorá rastie aj pod snehom. Práve v tejto prvej vegetačnej fáze po zime rastliny tlačia všetku silu do prvých mladých výhonkov. Takže sú plné enzymov, bioaktívnych látok, ktoré sú aj na jar veľmi chrumkavé. Pretože neskôr ako rastliny rastú, tak už začínajú byť tam tie triesloviny, možno nejaké horké látky, ktoré sú fajn pre rastliny, oni sa tým chránia, ale pre nás sú už možno, že tak menej stráviteľné. Ale stále sa dajú využiť napríklad práve vo forme tých čajov. Ale práve tieto prvé rastlinky by som využila práve na to surové spracovanie. Nejdeme ich sušiť, nejdeme ich namáčať, macerovať, ale ich ideme ich jesť. Dobre, vidím tu aj nejaké ovocie, to znamená, že idem si robiť nejaké smoothie. Áno, spravíme si úplne ten základný spôsob spracovania divokých byliniek a to vo forme nápoja. Diana, vidím tu, že máš tu žihľavový prášok, ten takisto využijeme? Áno, je to tiež forma, ako v podstate nahradiť tie zelené potraviny, lebo v dnešnej dobe je boom rôznych zelených práškov, ako je chlorela, spirulina, jačmeň. A toto je alternatíva, že práve z tejto prvej žihlavy si môžeme pripraviť aj prášok. Jednoducho žihľavu prvú nasušíme, rozmixujeme na jemno a môžeme suplementovať tieto drahé potraviny, výživové doplnky, ktoré sú plné chlorofilu práve nejakou prírodnou variantou, ktorá je zadarmo. Môžete ten pomer byliniek si upravovať podľa vašich chutí. My už sme zvyknutí na tie zelené množstvá potravín, pretože majú oni aj na jar tie čistiace detoxikačné bylinky. To je vhodné povedať, pretože chceme, aby naše telo sa zobudilo, aby začal fungovať lymfatický systém, aby začala krvotvorba, lebo žihlava podporuje krvotvorbu, prečistiť krv. Lipkavec zase je vynikajúcim pre našu lymfu, lebo lymfa je v podstate veľmi dôležitá. Ak nám nefunguje lymfatický systém v tele, tak nám nefunguje nič v tele. Takisto kozonová hostcová má najviac obsahu vitamínu C medzi bylinkami a hlavne teraz na jar. Prepáč, prečo sa to volá kozonoh? A kozonoha sa to volá kvôli tomu, pretože pomáha s našimi nohami, pretože obsahuje množstvo mangánu a ten je vhodný pre našu klbovú výživu a je to bylinka číslo 1 na dnu. Takže všetci, čo majú napríklad zvýšené hodnoty kyseliny močovej v krvi alebo majú problémy s dnou, tak niekedy sa stane, že majú čierny palec na nohe. Takže aj to je také prepojenie, že majú ako keby koziu nohu, že majú kopítko, ktoré má aj koreň kozonohy. Takže pre nich je vhodná táto bylinka. Toto je úplne základná bylinka pre všetkých, čo majú problémy s nejakými klbami. Takže tie bylinky, ja tak pridávam takú malú hrst a buď si to zmiešame priamo iba s vodou, rozmixujeme a precedíme cez sitko
a spravíme si iba taký ako keby výživný nápoj, ale ja by som to posunula do takej lepšej formy, pretože keď to už cedíme cez sitko, tak už tam nám zostáva aj tá vláknina, také veci, čo my chceme. Chceme proste prečistiť tie črevá po Čiže po radšej sa zime. toho nezbaviť, hej? Nezbaviť sa toho, ale je to tiež forma a alternatíva, ale ja tam pridám v podstate z ovocie, banán je fajn, ktorý to jemne osladí, Áno. pridáme tam jablčko, môžeme už aj, ak máme nejaké jarné prvé ovocie, napríklad jahody sú vynikajúce, alebo aj z mrazničky, ak ešte máme nejaké čučoriedky napríklad z minulého roka, pridám zo 2 ďatle. Áno, Lebo- kostku samozrejme vyberieš. Kostku vyberiem, áno, používam tieto mediolky. Zase nepoužívam cukor, nepoužívam obilniny, mliečne výrobky, by nemali ísť do smutička. To zaťažuje v strebávaniu živín a aj zaťažuje náš tráviaci trakt. Čo je dôležité, pri všetkých divokých bylinkách, hlavne pri žihlave, používať citrón. Prečo? Pretože žihlava obsahuje veľké množstvo železa. Ona je tým v podstate známa pre anemikov, ľudí, ktorí majú málo železa. Tak žihlava je ich favoritka a na to, aby sa to železo uvoľnilo do krvi, je vhodný vitamín C. Takže ten citrón je úplne taká ruka v ruke, ide s divokými bylinkami, pretože aj za druhé sťahuje tú jemnú takú horkosť. Niekto môže mať ešte taký rešpekt pred používaním divokých byliniek, že ono to je horké, tak práve citrón tú horkosť sťahuje. No a čo táto sušená žihlava? Dáme jej tam? Určite. V podstate to alternatíva tých zelených potravín, ktoré sa bežne dávajú na odvedenie toxínov, prečistenie tela. Ja deťom robím toto smútičko v takej hustejšej forme, aby boli prinútené to hrísť práve preto, aby mali dostatok aj času, ten žalúdok dostal tú lyžičku. Je také smúty na lyžičke. Aby to jedli pomaly, aby to nekopli do seba a ušli potom niekde a potom to trávenie môže byť naozaj taký šok dostať to trávenie z tej bomby výživovej. Inak hrá to všelijakými farbami, takže dúfam, že to tak farebne bude aj chutiť. Áno, bude to zelené, ale keď si všimol, že tá prvá jarná žihlava má mierny fialový odtieň. Áno. Je to spojené s 2 faktormi, že sú aj prízené mrazy, ale ten vysoký obsah železa spôsobuje, že to odzrkadluje aj na tejto rastlinke a aj taktiež kozonohu, keď si chytíme do ruky, ten znak, podľa ktorého spoznáme, že má trojhrannú stonku. Keď ju jemne pošúchame, otáčame v prstoch, tak cítime, ako 3 hrany sa nám točia v prstoch a okrem toho má aj tú fialovú, takisto stopku a koreň vyzerá ako kopytko kozy. Takže tam tých vecí je mnoho, podľa ktorých si môžeme ľahko zapamätať. Dobre, takže môžeme mixovať. Dobre, poďme na to teda. Máme tam všetko. Takto sa vlastne zachovajú v rastlinách aj tá vláknina, aj všetky vitamíny, aj všetky minerály. A keď si každé ráno aspoň zo týždeň spravíme takýto nápoj, tak úplne budeme cítiť ten príliv energie, ktorý dostaneme ráno na fungovanie celého dňa. Tak na zdravie. Na zdravie. Jarný detox sme započali. Áno. Ďakujem, Diana. Ďakujem, Maja. Ňam. Ňam. Píše nám pán Mičurin, nie Mičurin, pán Repeľ. Počkaj, z Lipan. Dobre, počúvaj. Dobrý deň, chcem sa s vami podeliť o neobyčajný jav. Naša okrasná tuja si povedala, že dá priestor na život 2 konárikom smreku. A ten má dokonca aj šišku. Nie je to naštepené. Príroda sa tak rozhodla. Čože? Prikladám aj obrázky. Vladimír Repeľ z Lipan. Tak vidíš tam, ako sa dokáže s nami príroda pohrať? Vládko, ja by som skočila k susedom a popýtala si, či niekto večer náhodou trošku to tam nenaštepil. So smrečkami. Krásne, ďakujeme veľmi pekne. Ďalší reportáž. Ahoj Filip, ďakujem za pozvanie do tvojej dielničky. Ahoj Marcel, vítaj. No neviem sa vynadívať, máš tu krásne kúsky. Čo budeme vyrábať dnes? Ďakujem pekne, dnes budeme vyrábať takúto hexagonovú poličku. Použijeme smrekové drevo, ktoré som si predtým predpripravil. S lamelovacou freskou som vyfrezoval takéto drážky, ktorými budeme spájať na takýto tvar. A vlastne predtým, ešte než som ich takto vyfrezoval, tak som si ich narezal na 30 stupňový uhol. Áno, aby pekne do seba zapadli, hej? Áno, Takto? áno. A vlastne takéto kolíky tam idú, takto do seba. Čiže potrebujeme ich 6, pretože je to, ako si to povedal? Hexagon. Hexagon. Áno.
Takže máme 6 komponentov, zlepíme ich lepidlom. Aké je to lepidlo? Toto je lepidlo, ktoré sa používa na nabytok, D3. Takto si ich rozložíme, Prečo si ich teraz takto rozkladáš? aby držali v podstate pokope. Teraz si nalepím pásku, priečne aj pozdĺžne. Aha. Chápem už. Čiže ich takto spolíš. Áno, Keď si ich pripravoval, určite si ich presne vymeral. áno, všetko musí byť presne vymerané, aby nám to zapadlo všetko do seba. Čiže teraz to, čo poličky si prevrátime. prevrátime, áno. Tak, Tak máme to nachystané a ideme lepiť, hej? áno. Nanesieme si rovnomerne na každú doštičku lep. Rozotrieme. Dáme kolík a takto pokračujeme ďalej. Máš veľkú dielňu, predpokladám, že v nej nepracuješ sám. Áno, chodí mi pomáhať sem tam ocino. A vlastne môj detko bol stolár, takže asi vlohy som zdedil po ňom. Takže pokračuješ v rodinnej tradícii. V podstate áno, všetkých som do toho zapojil. Dobre, ideme tam dať tie kolíky aj, hej? Sú Áno. presne vymerané do toho zárezu. Áno, áno, áno. Dobre, a teraz si ich môžeme takto spojiť. Jednu do druhej. Pozrieme si, aby boli zarovno. No, to je pekná skladačka. Áno. Tak. No, pekne to do seba zapadlo. Áno. Teraz poriadne popritláčame. Asi z každej strany však. Áno. Môžeš použiť na to aj zverák, alebo... Používam na Stačia to aj tvoje také sťahovačky. Teraz to ale budeme musieť nechať vyschnúť asi. Áno, Koľko áno, áno. to necháme? Asi hodinku. Tak, my už tu máme pripravené, nebudeme hodinu čakať. Dobre, tu už sme odstránili vlastne tú pásku, hej, zotreli pretrčajúce lepidlo. A čo, trošku to asi zabrúsime, hej? Áno, prebrúsime si najprv excentrickou brúskou všetky časti. Tak, komponenty máme zbrúsené, Vyťahneme si vyčistené. ďalšie. Pripravíme ďalšie, si ich aj označil. Áno. Dobre, a ideme to spájať. Áno. Takže možnosti sú buď ich zlepíme, ako je napríklad táto, alebo ich zošrobujeme. Teraz si zaoblíme. Aha, tie čiže veci, ktoré sme väčší otvor, hej. zahobíme, hej, na ten šrobík. No, máme to Je spojené. Ja to skúsim takto postaviť. Asi trošku ešte zbrúsime. Dajme tieto čísla. Sa mi to nepáčia, dajme ich preč. No a teraz už iba namoríme, hej? Áno, ešte predtým si tu upraceme trošku. Čo použijeme ako lazúru? Poličku uprašíme. Použijeme lazúru s odtieňom orech. Používam húbku na riad. Lepšie sa to s tým natiera pre mňa ako so štecom a nevznikajú stiekance, lebo si to hneď utriem do sucha. Poriadne to tam ponámačaš, či to len tak vložíš a jemne? V podstate to tak vyutieram takmer do sucha. Chytí to aj farbu a je to aj ošetrené. Potom to necháme niekoľko hodín stáť a znovu zopakujeme náter? Áno, áno. Necháme to 12 hodín vyschnúť a potom náter zopakujeme. No už to pekne chytá. Mne by sa to páčilo aj takéto svetlé. Áno, niektorým ľuďom sa to páči takéto svetle a vlastne niektorým to ani nenatieram a niektorí zase si to natierajú doma už sami. Aha. Ako si prišiel na to, že treba použiť húbku na riad? Toto som sa naučil na stolárskom kurze, kde ma to naučil jeden stolár. A je to lepšie, lebo nesteká to ako pri štetci však. Áno, nesteká to. Kresba dreva krásne vystúpila. Mne sa to takto páči, takže nebudeme čakať ďalších 12 hodín na ďalší náter. Necháme to takto. Dobre? Nemusíme čakať, môžeme si hneď dať takéto hrebeňové háčiky, Aha, čiže úchytky. ktorými to bude držať na stene. Dobre, koľko ich dáme? Dáme ich 2, Dobre, čiže tu 2 a tu. uchyty. No, teraz už iba nejaké dekorácie, vázičky, knihy alebo čokoľvek,
čo kto potrebuje. Áno. Z tohto vlastne vyrábam aj domčeky pre hmyz. Otvory vlastne naplňam tehlami, chvorou, hoblinami a takýmto materiálom. Super, Filip, ďakujem veľmi pekne, tak teším sa na budúce. Ďakujem pekne. Úplne súznem s Jankou. Súznieš? Áno, krásne veci píše, teda tomu sa dostaneme. Najprv ti prečítam, čo všetko ona urobila. Dobre. Milá redakcia, posielam výzdobu z altánku. Sklo, troška soli, skalničky a vetvičky zo záhrady, drevený domček a radosť pre dušu hotová. Pri upratovaní kuchyne ma upútal odraz čipky. Tak vznikla táto kuchynská momentka. Staré drevo, ktoré veľa pamätá, si zaslúži pozornosť. Vytvorila som z neho rám do altánku. Zdobí ho torzo z kvetináča so skalničkovou výsadbou. Aj melanchólia vie byť liečivá a kaktusy zútulnili domov. Večerný chlad zjemní oheň a človek by neveril, akú energiu prinesú prvé jarné lúče a vitamín D. To som myslela. Posielam jarný pozdrav z Podveľkej Javoriny Janka Hargašová z Nového Mesta nad Váhom. Janka, úplne to cítim. Som s vami, chytám vitamín D a Marcela. Tak toto bolo nádherne májovo romantické. Ďakujeme veľmi pekne a posielame vám sklenenú filtračnú kanvicu Brita, ktorú venuje spoločnosť Poten & Panen Stanek. No a ďalšia reportáž. Klaudy, opäť krásna kombinácia kvetiniek jarných. Čo ideme dnes spolu robiť? Dnes si ukážeme takých typických zástupcov prvých jarných trvaliek, ktoré nám vlastne robia už na tú skorú jar radosť. Asi nebudeme otáľať a začneme. Čo ty na to? No dobre, ale prečo tu máš mach? Veď trošku vysvetlí. Aha, pozri, ja som trochu To sa nechaj zmetená. ku koncu prekvapiť. Aha, dobre, čiže ty ideš niečo špeciálne dnes urobiť a budeš mi to popri tom nejakým spôsobom popisovať, hej? Áno. Dobre. Medzi typické jarné trvalky patria hlavne skalničky, ako je napríklad táto Armeria juniperifolia. Tá je nádherná. Má vlastne ako keby ihličkovité tie listy Ale nepichá to, je to príjemné. a je vlastne celá pokrytá takými ružovými kvietkami. V tomto období ešte len začínajú kvitnúť, čiže je to vyslovene taká slnkomilná trvalka, ktorá vyžaduje viac sucho. Ďalej tu máme Doroniku, je to kamzičník. Je to vlastne trvalka, ktorá tiež má rada veľmi slniečko, ale znesie aj také vlhšie pôdy. Kvitne na takýmito až syrovo-žltými kvietkami, je tiež nižšia. Potom tu máme hyacint, to je skalkové? Poslami jary, by som povedala, sú aj cibuloviny, Áno. kde si vieme predstaviť napríklad hyacint, tiež ho môžeme posadiť buď do záhona, alebo priamo do črepníka, alebo ho tiež vieme použiť aj do skalky. Taktiež ako hyacint vieme použiť napríklad aj modricu. Áno. Tu máme skôr takého zástupcu z tých svetlo. Áno, Modrých svetlomodrých. Dobre, a toto, čo tu máme, toto vysoké? Toto vysoké je bergenia. Je to veľmi odolná trvalka, ktorá kvitne na jar a je špecifická tým, že vlastne je stálo zelená, čiže jej listy zostávajú vlastne aj cez zimu atraktívne. A tu už to veľmi nevidíme, ale tým, že je zima, ona sfarbuje tie listy do červená až bordová. Áno, áno, trochu ten nádych tu ešte stále máme. No dobre, a ešte čo si pripravila? Tu máme ešte ďalšie. Ďalšou takou typickou skalničkou je lomikameň, saxifraga. Tu by som možno chcela upozorniť divákov. Veľa ľudí ju sadí na slnečné miesto a práve ona má rada opak, skôr taký polotieň, vlhšie pôdy, na priamom slnku veľmi trpí a rýchlo odchádza. Čo tam máš ďalej? Ďalšou takou netypickou skalničkou je Veronika, pôdopokrivná trvalka, ktorá nám robí koberce. Jej listy sú bordovo-fialové a vlastne tie kvietky sú až také síto-modré. Nádherné. U rastlín je takáto síto-modrá farba veľmi vzácna. Trvalkou, ktorá patrí jari, je fialka. No, ale to je nádhera. Sú rôzne kultivary fialiek v dnešnej dobe, od fialovej cez bielu s bodkami až po rúžové odtiene. Veľmi chutná kombinácia malých a kvetov aj Určite listkov. do skalky, ale tiež, keď si predstavíme, kde rastie fialka skôr v takým tokom polotieni alebo v takých zatienených záhonoch, tak určite by som ju nepoužila nikde na slniečko. Na slniečko tiež nie. Klaudy, a hovorí sa, že keď naprší na fialku, tak prestane voňať. Počula si to? Nie je to úplne pravda, pretože prvá fialka, ktorá kvitne, je viola odorata, to je práve tento druh a ten je veľmi voňavý. Aha.
A potom neskôr začína kvitnúť druhý druh violy, ktorá vlastne nevoní. A ľudia si to zamieňajú, že zahrmí a preto prestanú fialky voňať, ale ono v skutočnosti tá, ktorá voní, dokvitá a kvitne iný druh. Rozumiem, takže vždy to má nejaké vysvetlenie. Ale je to taká pekná ľudová povesť. Je to pekné. Dobre, a ešte tam máš niečo, ešte tam je niečo vysoké, ale tuto máme ešte tiež také fialkové. Čo to máme? To je pekná listy, krásne. Tu máme vinku. V podstate poznáme ju v typickej zelenej farbe, ale toto je kultivar, ktorý má vlastne panašovaný list a svetlomodrý kvietok. Taktiež je to stálozelená trvalka, čiže vieme ju použiť do nejakého polotieňa, tieňa. Zniesie trebárs aj veľké sucho, čiže pod stromí, kde nám nič nechce rásť a máme tam tieň a sucho, je práve tá vinka taká vhodná, by som povedala. A možno taký tmavý kút aj spestrý tým, že má tie listy do žlta. No a teraz tento vysoký kvet, ktorý je veľmi, veľmi zaujímavý, až taký exotický, by som povedala. Čo to máme? Je to fritilária, korunkovka a je to v podstate trvalka, ktorá je od nás, sa pestuje už od nepamäti. Kedysi sme ho mohli vydávať u našich starých mám v záhradách. Je to možné. A v tomto roku sa zase teší svojej obľúbe a ide viac tak ako do popredia. Čiže taká popularita zase prišla. Áno, je to v podstate cibulovina, ktorú nemusíme na jeseň vyťahovať z pôdy, zostáva tam. Na jar nám zakvíta takými krásnymi zvončekovitými kvetmi. No teraz mi už Klaudy vysvetlí, na čo tu máme ten mach. No teraz je skôr takým trendom, že nedávajú sa možno rezané kvety, ale skôr ľudia preferujú to ekologické a chcú darovať kamarátom niečo živé, čo treba z nich vydrží dlhšie ako rezaný kvet. Ešte sa to teda robí tak, že sa kúpi aj črepníček, ale aj ten črepník vie niečo určiť, že nevieš, či sa to hodí do interiéru tomu človeku alebo nie, takže toto je veľmi Bavme dobrá sa o voľba. rastlinách, ktoré sú vonkajšie, trvalku, ktorú chceme darovať kamarátovi, kamarátke. Ty to chceš do toho zabaliť. Zabalíme pekne do machu. Aha, takto, čiže tomu urobíme taký kožúšok machový. A na to tu máš samozrejme A na ten to mám špagátik. samozrejme prírodný jutový špagát, kedy si to vieme takto obviazať. Nemá toto, Klaudy, nejaký názov? Mne sa zdá, že sme to už u nás v relácii robili. Áno, volá sa to kokedama. Kokedama. Aj keď kokedama by mala mať krásny gulovitý tvár, Áno, áno. ale ide skôr o to, že skutočne tie rastliny Sú v prírodnom materiáli, sú v prírodnom vyzerá to materiáli. pekne. Vieme prípadne, keď chceme niekoho obdarovať, použiť takú keramickú Áno, alebo že aby to bolo opäť také... betónovú misku. V podstate ten človek si to vie dať ako dekoráciu. To je nádherné. A ako náhle mu to odkvitne celé, komplet to vie posadiť v podstate do svojho záhona. Rozumiem, čiže v podstate to môže nechať v tom machu, hej? Určite treba to zalievať tým, že je to živý mach, je lepšie to rosiť, aby aj tá rastlinka tam vlastne nepresýchala. To je Vie to nádherné. mať ako krátkodobú dekoráciu v interiéri a potom celé bez problémov to vie posadiť, pretože všetko sú prírodné materiály, ktoré sa rozložia. Podľa mňa toto je o mnoho krajší darček. Ako rezaný kvet. Ako rezaný kvet. Tým, že sú to jarné skalničky, v podstate na jar nevyžadujú nejakú extra starostlivosť. Skôr sa môžeme zamerať na tú letnú starostlivosť. Keď je veľký prísušok, neprší nám, treba tieto skalničky zalievať. A potom následne vlastne na jeseň alebo na konci toho leta môžeme aplikovať nejaké také hnojivo s vyšším obsahom draslíka a fosforu, aby sme vlastne dopriali im to vyzretie tých pletív, aby dobre nám prezimovali. No tak, Klaudy, ja si myslím, že toto bol veľmi pekný nápad a tip, ako môžeme obdarovať naozaj čerstvým, krásnym kvetom, ktorý ďalej bude žiť v našej záhradke. Ďakujem ti veľmi pekne. Za maličko. No a sú to ešte posledné reakcie na našu výzvu. Krásny jarný deň. Trávnik na jar vždy najskôr pohrabem hrabľami alebo vertikutujem, aby sa odstránili machy a plsti a trávnik po zime poriadne preschol. V apríli prvýkrát kosím a to na maximálnu výšku kosačky. Pri prvom kosení časť záhrady, kde mi rastú modrice, sedmikrásky a púpavy, nechávam úplne nepokosenú, aby si prvé včielky po zime našli svoju potravu. Jana Ondáčková z Bratislavy. Ďakujeme veľmi pekne. Ja ti navrhujem, Ďakujeme. Marcel, že ak budeš mať nejaké ťažšie predstavenie, tak si Jankin list prečítaj vždy a tam si opakuj vertikutátor. Aby som sa dobre Rozprával. rozprával. Vertikutátor. Vertikutačná zmes. Reportáž. Nina, ahoj. Asi si očakávala, že príde Miška, pretože budeme vyrábať šperk a to je dámska záležitosť, nie? Vôbec by som nepovedala, že ide o dámsku záležitosť. Práve naopak, existuje aj mnoho šperkárov mužov. Áno, dobré. A dnes si ukážeme, ako vyrobiť recyklovaný prsteň zo striebra, ktoré nájdeme doma. Čiže nejaké staré striebro, hej? Áno, napríklad starý náhrdelník, ktorý už nenosíme, alebo je poškodený, alebo už k nemu nemáme tie city, čo sme
nemali predtým. A tak toto bude vyzerať, lebo je to dosť špinavé. Áno, toto je ešte taká... Čiže to je medzifáza. Toto je hej? medzifáza ešte pred čistením. Následovne ho budeme čistiť, brúsiť a naleštíme vo finále. Môže si toto, čo teraz budeme robiť, vyrobiť aj nejaký šikovný kutil doma? Myslím si, že áno, za predpokladu, že má doma horák. Nejakú starú reťazku zo striebra. Vidím tu nejaké klieštiky. Budeme strihať alebo Budeme krútiť? strihať tú starú reťazku a následne ju budeme taviť. Vidím, že tu máš taký pracovný stôl. Tuto máš nejakú kožu. Na čo to slúži? Táto koža je vlastne súčasťou zlatnického stola. Hlavne preto, že keď robíme so zlatom alebo striebrom, aby nám... Áno, aby sa Sme to ho zlato nepostrácalo. neválalo po Áno. zemi. Jasné. A toto je čo? Toto je taká podložka z uhlia, na ktorej vlastne sa dobre taví, pretože neodvádza teplo. Urychluje ten proces. Čiže na tomto Budeme to robiť na všetko tomto, vyrábať. ale keď si to niekto chce spraviť doma, tak môže použiť aj takúto nehorlavú podložku. Dobre, tak poďme na to. Takže čo budeme potrebovať? Asi striebornú nejakú starú reťazku, ktorú si nastriháme najskôr, Ktorú si hej? nastriháme. Na nejaké veľmi malé kúsky? Skôr na také časti, aby sme z nej vedeli... Aha. No, tak teraz ti je tá koža na milú Jarmilu. Odletelo to niekde na bok. Máme tu ešte ďalšie. Potrebujeme také kúsky, aby sme z nich vedeli vytvarovať kruh, čiže prsteň. Čiže taký nejaký krúžok. Dobre. Prípadne si ešte dostriháme. Tak teraz, keď to máme nastrihané, čo s tým? Teraz si to poukladáme na podložku. Áno. Vidím, že používaš pinzetku. Áno, lebo sa s ňou lepšie manipuluje. Áno. Už si vytvárame ako keby kruh. Musí to byť nevyhnutne striebro, alebo dá sa to vyrobiť aj z iného materiálu? Najlepšie sa pracuje so striebrom, tomu sa aj ja teda najviac venujem. Iné materiály majú vyššiu, napríklad mosac alebo meď majú vyššiu teplotu tavenia. Takže toto zvládneme aj s takýmto malým horáčikom. Čiže v ním sa najlepšie robí s tým striebrom. Ako zistíme, že je to striebro? Asi musí mať punc, hej? Musí mať punc a teda lupou si pozrieme na reťazke alebo na tom šperku, či má punc s číslom 925, to je vlastne striebro. Potom používam takúto ihlu, ktorou keď sa mi občas posunie to striebro, tak si ho dám naspäť tam, kde ho chcem mať. A už vidíme, že sa natavuje. Tie jednotlivé časti sa musia dotýkať, aby to fungovalo. Si to vlastne tak umiestňujem, tvarujem. Cieľom je vytvoriť taký hrubý korpus alebo taký základ toho prstenia, ktorý potom ďalej budem tvarovať a povrchovo upravovať. Vieš to potom ešte dorovnať? Dá sa to potom brúsiť, dá sa to vyklepať kladivom a nakoniec leštiť. Toto je inak špeciálny horák na toto striebro. Je to taký základný horák, ktorý používa väčšina šperkárov. Nie je to taký ten kuchársky na crème brûlée? Podľa mňa by to šlo aj s takým. Ale tento je výkonnejší, hej? Ak máte doma taký ten kuchynský, tak to treba vyskúšať. Po dokončení si dáme šper vychladiť na oceľovú podložku. Áno, lebo ja som čakal, že A to niečo zoberieš pinzetkou a namočíš do vody. Vtedy je to taký veľký šok aj pre ten kov, takže je to možno lepšie. Čiže lepšie je nechať ho takto vychladnúť. Áno, postupne vychladnúť. A kedy vieme, že už je vychladnutý? Skúsime Čakáme. dotykom? Áno. Čiže riskujeme, že sa popálime, hej? Áno. Zahrala si to výborne. Áno. Takže teraz vyčistíme oxidáciu, ktorá vznikla pri tavení. A vyčistíme to len tou mosadznou kevkou, alebo ešte niečím Iba iným? tak základne a potom vlastne mám takúto mikrobrúsku Aha. s takýmto brúsnym kotúčikom. Á, je to tichučké, takže nemáš tu hluk. Teraz to vlastne takto Teraz to dočistíš, vlastne hej? dočisťujem. Keď máme prsteň vyčistený, môžeme pokračovať na ďalšiu fázu povrchovej úpravy a to je leštenie. Čo na to použijeme? Použijeme opäť mikrobrúsku, Ale vymeníme ale nástavec, hej? vymeníme si nástavec. Dobre, takže nech sa páči, vyber si, ktorý potrebuješ. Budeme používať vlastne textilný leštiaci nástavec spoločne s leštiacou pastou. Táto je špeciálne na striebro. Na striebro. Tak namiesto mosadznej kevky môžu ľudia doma použiť aj zubnú pastu a zubnú kevku. Na to, Vyčistiť na to prsteňu zuby. vyčistenie, áno. Čiže má to rovnaký efekt, hej? Áno. No, ligoce sa, lesk už má, ale ešte nie je úplne taký rovný, by som povedal však. Presne tak. Teraz prichádza fáza, keď si ho
narovnáme. Čo na to použijeme? Ja mám takúto špeciálnu zlatnickú pomôcku, trň na vyklepávanie prsteňov. Keď to doma nemám, čo Tak použijem? použijem kombinačky, alebo si ho nechám krivý. Si ho nechám krivý. Dobre, pozrieme, či sa narovnal trocha. Už áno. Lepšie. A tebe Na malíček. sedí. A je krásny. A toto je všetko, alebo ešte sa dá s tým niečo porobiť? Ešte ho doleštíme Áno. a potom ho môžeme nosiť. Ozaj, ja mám zo pár takých starých retiazok, strieborných, ale už sú čierne. Takže treba sa zrejme o to striebro aj potom nejako starať však. Áno, treba raz za čas vyčistiť všetky takéto nedokonalosti čističom na striebro, ktorý sa bežne dá dostať v drogerii. Dobre, takže mne je ten prsteň malinký, ale tebe? Berieš si tu prítomný prsteň? Vezmem si ho. Nina, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme ja. No a je tu posledný list a ten bude opäť patriť trávniku. A zároveň je to list, kde si opäť môžeme precvičiť jazyček. A je tam vertikutácia. Áno, áno. Ja sa priznám, doteraz boli na mojom trávniku pír, ďatelina a sem tam nejaká kvetinka. Ale pustila som sa do vertikutácie a do sietia nového trávnika. Radili mi, že nesmie preschnúť. Nevyznávam sterilný trávnik, môj som vždy kosila každé 2 týždne na asi 5 cm od jary po neskorú jeseň. Kosenie je moja psychohygiena, takisto ako aj moja okrasná a úžitková záhrada, ktorú postupne pretváram na koncept prírodnej záhrady. S pozdravom Zuzana Kučerová z Nitry. My máme také šikovné diváčky. Ďakujeme veľmi pekne a posielame vám túto krásnu knihu Zeleninová záhrada. To sa vám zíde. Jakub, ahoj. Ahoj Marcel, zdravím ťa. Mám déjà vu. Tu sme už boli. Áno, presne tak, tu sme niečo rezali. Pozor, pretože ja už som pripravený. Kolty proklete nízko. Takže čo, ideme rezať? Rezať ešte úplne nie, najskôr spravíme také opatrenia, ktoré sú menej také radikálne. S tým, že dnes si niečo povieme, ale si aj prakticky ukážeme, čo to vlastne gleotok je, ako negatívne vplýva na rastlinu a ako ho môžeme odstrániť a ako predĺžiť život pre všetkým marhu alebo višni. Takže predpokladám, že gleotok je niečo takéto a to tu nemá byť, hej? Áno, presne tak, máš pravdu. S tým, že je to exudát alebo živica, čiže v podstate zmes minerálov, vitamínov a všetkých ako keby tých látok, ktoré obsahuje ten strom, ktoré vytekajú z tých nejakých rán. Môžu to byť mechanické poškodenia, napríklad vplyvom zlomenia toho konára, nejakého poškodenia, prípadne napríklad vplyvom nejakého škodcu, čiže napríklad kľudne môže byť taký veľmi známy obalovač, fúčikový obalovač, trnkový, čiže škodcovia, ktorí napríklad napadajú predovšetkým drevo, čiže poškodia ako keby tú drevnú časť. A následne v tom mieste dochádza k vytekaniu práve tohto exudátu alebo tejto živice. A s tým, že mnohokrát nemusí prísť nejakému poškodeniu, či už mechanickému, alebo nejakým škodcom a ten strom nám ukazuje, že je tam nejaký problém. Čiže my keď uvidíme tento gleotok na ovocnom strome, tak vieme, že je tam nejaký problém. Predovšetkým sa s nimi stretávame u kôstkovín, najčastejšie u marhu a višní. To je úplne taká najčastejšia kategória, kedy tento gleotok spozorujeme. Je to znakom toho, že tá rastlinka je v nejakom diskomforte. Čiže napríklad práve tým, že napadnutá škodcami a podobne, nejaké mechanické poškodenia, ale tak napríklad aj zlý výber odrody a kombinácia s potníkom môže byť. A zlý výber lokality, napríklad veľmi studené lokality, napríklad marhule, tým, že u nás nie sú pôvodný druh, sú na naše územie dovezené, introdukované, tak nie sú úplne vhodné podmienky na to pestovanie tých marhu, obzvlášť posledné roky, že máme veľmi teplú zimu, potom skorý nástup do vegetácie, príchod zimných mrazov a podobne. A to práve tú rastlinku poškodzuje. A môže práve samotný gleotok spôsobiť predčasne odumieranie stromov, čiže mŕtvicu ľudovo nazývanú, alebo taktiež môže byť aj vstupnou bránou pre rôzne hubové ochorenia, drevokázne huby a podobne. Čiže je to otvorená rana, je to miesto, cez ktoré môžu ďalší patogéni vniknúť do tej rastlinky. Takže máme dve možnosti, ako sa toho zbaviť, keď už nejakým spôsobom nevieme tú rastlinku ochrániť, zlepšenou výživou a podobne, čiže snažíme sa minimalizovať stres v tej rastline, to je prvé také pravidlo, a druhé je nejakým spôsobom to odstrániť alebo liečiť. Môžem ja by som to odstránil, pretože ten konár nie je až taký veľký, ja by som to tu takto zrezal. Presne tak. Je to možnosť? Áno, je to možnosť. Samotným rezom vieme jednoducho prísť a v podstate tu áno, môžeš použiť aj pilku alebo klasické záhradnícke nožnice, čiže môžeme to jednoduchým spôsobom túto poškodenú časť odrezať. Samozrejme, ak sa nejedná o kostrový konár, lebo ako náhle sa jedná o kostrový konár, prípadne kmeň, ako vidíš, že tu sú už aj nejaké časti na kmeni poškodené, v
tomto prípade je vhodné nejaká sanitácia alebo ako keby nejaké vyčistenie tejto rany, čiže odstránenie gleotoku a zatretie tejto rany stromovým balzamom. Mnohí ľudia používajú také rôzne kombinácie tých balzamov. Ideálne je si ten stromový balzam kúpiť, stojí to relatívne naozaj malé peniaze, pár eur a viete to použiť na viacero stromov, takisto aj na rezné rany a podobne. Dobre, takže daj, ja ti podržím Áno. balzám a ty to teraz... Presne tak, je vhodné mať nejaký nabrúsený nožík. Väčšina ovocinárov alebo záhradníkov používa taký zahnutý nožík, volá sa to, že žabka, Áno. ale mnoho pestovateľov, mnoho záhradkárov ju nemá, takže môžeme použiť klasický nožík, čo máme doma, samozrejme vydezinfikovaný, čiže musí byť čistý, nemôže tam byť nejaké zvyšky z napríklad iných stromov a podobne, takže v podstate ten rez, alebo ako keby to čistenie je jednoduché. Na začiatku naozaj sa snažíme mechanicky odstrániť tie napadnuté časti, Čiže samozrejme. najskôr kôra, hej? Áno, najskôr kôra a potom ideme do zdravého pletiva. A ty vidíš, pokiaľ máme ísť, alebo... Za chvíľku budeš vidieť zdravé pletivo, zdravé časti. A vtedy už treba prestať, hej? Áno, presne tak. Čiže tá rana nevyzerá vôbec pekne. Vidíme, že máme takú komplikovanejšiu časť. Samozrejme, nie vždy sa to dá úplne vyčistiť, lebo vidíme, že tu bolo nejaké mechanické poškodenie. Tu pravdepodobne asi bol ešte nejaký jeden konár, ktorý sa buď zlomil, prípadne došlo k nejakému poškodeniu. Hej. Ale práve cieľom je to odstrániť čo najviac. Lebo ak by sme to ponechali bez vyčistenia, tak by mohol byť veľký problém s hojením tej rany. Takže to je práve ten cieľ, vyčistiť to tak, aby sme tam tie poškodené miesta nevideli, aby sme nevideli nekrotizované pletivá, ale aby sme videli zdravé pletivá, ktoré sú pre nás najdôležitejšie a práve vďaka ktorým môže prísť k zahojeniu tej samotnej rany. Dobre, ideme na ten balzám. Áno, presne tak, čiže jednoduchým spôsobom si zoberieme balzám a len v podstate aplikujeme na miesto rany. Ja osobne používam práve tento stromový balzám kvôli tomu, že má aj tú fungicidnú zložku, čiže ako keby tú ranu aj dezinfikuje. Treba opakovať tento náter toho balzamu? A opakovať, ak znovu to miesto začne ako keby takýmto spôsobom byť napadnuté alebo budeme pozorovať znovu ten prejav gleotoku, tak samozrejme znovu príde k tomu, že to vyčistíme, alebo prípade naozaj, keď to je už nezvratné, tak radšej to odstránime, ako by sme mali prísť o celú tú rastlinku, lebo naozaj tá apoplexia je veľký problém, čiže tá samotná mŕtvica, ako som ju spomenul, a u marhu, ktoré majú gleotok, veľmi často dochádza k predčasnému odumieraniu, čiže k tej mŕtvici marhu. Čiže radšej to urobiť skôr ako neskôr. Presne tak. Je to naozaj taká prevencia, je to vyčistenie toho stromu, vydezinfikovanie tých samotných rán, aby nedošlo ešte k niečomu horšiemu, ako je napríklad zníženie rodivosti, ale aby naozaj nedošlo k tomu, že prídeme o celú tú úrodu v podobe toho, že celý strom nám uhynie. Treba to potom ešte nejak skontrolovať, napríklad, že o týždeň prídeme k stromčeku a pozrieme, že ako sa mu vodí? V podstate o týždeň tam neuvidíme veľmi nič, ale tak ideálne nejaký mesiac, dva prísť tomu skontrolovať to. Ak samozrejme znovu vidíme gleotok, tak je potrebné tento proces opakovať a s tým, že je to veľmi jednoduché a vie to každý záhradkár spraviť doma. Jakub, ďakujem veľmi pekne. Tak môj Colt som dnes nepoužil, ale najbližšie, keď sa stretneme, určite vytasím. Čo tá kosačka? Bude aj kosačka, ale najskôr časopisy. Aha, dobre. Ročné predplatné časopisu Zelené bývanie posielame Vladimírovi Repeľovi. Za fotky tu je s hosťujúcim malým smrekom. Polročné predplatné časopisu Môj dom posielame Alene Vráblovej za pekné recyklované výrobky. Polročné predplatné časopisu Urob si sám za jarné dekorácie posielame Jane Hargašovej. No a polročné predplatné časopisu Záhrada za fotografie trávnika aj s nepokosenými kvetmi dostáva Jana Ondačková. Časopisy venuje vydavateľstvo Jaga. Všetkým vám veľmi gratulujeme, no a priatelia, je to tu. Urob fanfáru. Krásne, ešte viac. Za najlepšie rady na kosenie a údržbu trávnika na jar venujeme kosačku Kataríne Grófovej z Veľkých Úľan. Kosačku venuje Honda, výrobca záhradnej techniky. Tak si ju pekne užite aj s celou rodinkou pokojne, aj niekoho zapriahnite do toho. No a toto už uvidíte na budúce. Na budúce Ivetka vysvetlí použitie byliniek na jarný detox, zodpovieme aj vaše záhradkárske otázky, Daniela poradí s pestovaním kvetov, Ľudo dá ďalšie dobré tipy záhradkárom a pozrieme sa na renovačné techniky s kovovými plátkami. Jaro priazeň, leto prízeň.
ale asi rozumiem. Áno? Tak počúvam. No, ak je priazeň na jar, to Áno. znamená, že sú ideálne podmienky. Áno, čo sú? Čo sú? A to znamená, že sa to musí nejakým spôsobom vyvážiť, lebo príroda to tak robí. To je taká harmónia. Počkaj, to znamená, že nás čaká zlé leto? No asi hej, buď veľmi Suché? suché, alebo veľmi vlhké, čiže veľa zrážok, No vieš. dúfame, že to tak nebude. No ja tiež dúfam, lebo to by som nechcela. No lebo jar je zatiaľ veľmi A pekná. bude aj leto, Marcel, Dobre, bude aj dúfajme. leto. Ahojte.